Alpha entging es nicht, dass der birnenförmige Körper Gavorks in regelmäßigen Abständen von Zuckungen befallen wurde. An verschiedenen Stellen wuchsen Beulen heraus, fielen wieder in sich zusammen und hinterließen Runzeln auf dem sonst glatten Körper. Alpha konnte verstehen, dass Gavork sich nicht länger mehr gegen den irrenden Druck der beginnenden Zellteilung wehren wollte. Er hatte 1800 Jahre auf diesen Augenblick gewartet und musste es als Qual empfinden, die zytostatische Wirkung noch länger aufrecht zu erhalten. Som bielý, mám dve veže a dve ľahké figúry. Super má tiež dve veže a tiež dve ľahké figúry. Nevisí mi žiadna figúra, superovi tiež nie. Keby tu nebola tá dama na poli F8, tak na poli C8 dám s mojou damou mat. Takže mal by som sa snažiť nejako tú dámu dostať preč. Keby som to skúsil priamo s vežou, veža H na F1. Môže dať do cesty jazdca, jazdec na F6. Toho jazdca by som mohol vyhodiť, aby mi potom tú vežu vzal dámov, tak dostanem mat. Vstúpiť to dámov v podstate nemá kam. Tak vyzerá to na ten ťah veža H na F1. Ak tam dá strelca tiež zoberiem. Veža H na F1. Nie. Mal som zahrať veža na E8. Ak by mi ho zobral dámov, tak ja môžem dať mat ešte aj z pola D6. A toto mi vôbec nenapadlo, že je možné aj takýto mat. Mám poučenie do budúcnosti.
Ja.